Čauko, no už som dole. Dobre, idem, hneď som tam. A few moments later. Fú, to čo si sa skúpil ten Mišo? Čaves. Čauko, čo si to kúpil? Jaké staré je to auto? Staré. Tak však pozri sa na ten displej, akože ani tam nedovidím poriadne. A ten kábel, však Mišo, je 2023, na čo proste potrebuješ mať teraz na CarPlay kábel? A toto? Tieto varechy, to ti nezavádza, keď šoferuješ? To by som mal takto v trojke mať nemohol. No toto čo je? Tak to by som si tu zlámal kolena. Však v trojke mám tak dvakrát viacej miesta, jak tu. To nechápem, jak niekto tuto môže ešte teraz sedieť. Počkaj. To máš traktor? Čo si zabudol šoferovať? Už by som tu s trojkou dávno zaparkoval. To čo je toto? To by som musel tuto stať, aby som videl, že či tam zaparkujem. Dobre. Vypadni. Stačilo. Ďakujem ti za spoločnosť. Ďakujem za odvoz. Pozdravuj trojku do servisu. Odozdám. Choď, prosím ťa, choď. Áno. Aj nejako takto vie vyzerať ťažký život majiteľa Alfa Romeo Giulia. A nejdem vás vôbec naťahovať. Toto auto si nikto nekúpi z nejakých racionálnych dôvodov. Na Alfa Romeo Giulia sa totiž treba pozrieť skrz srdce. A na prvý dôvod, prečo Giulia, sa pozeráte v každej sekunde tohto videa. Ten dizajn má už 8 rokov a auto nezostarlo ani o jeden jediný deň. Je nadčasové, emotívne a okamžite vo vás vzbudí také zvláštne šteklenie v žalúdku. Vzvádza vás každým pohľadom na nové Matrixové svetlá. A vôbec nebudem preháňať, ak poviem, že tento naftový sedan vo výbave Veloce vyzerá agresívnejšie než vrcholné športové modely niektorých hviezdnych a okrúhlych konkurentov. Je proste krásna. A ďalší moment, kedy vás pohltí to alfadiziakum, je v momente, keď sa s Giuliou dostanete na kľukaté cesty. Pretože to úplne zabudnete na to všetko zlé, čo vás trápi pri tých šedivých každodenných dňoch. A teraz som práve že rád, že ma tu neotravuje nejaký obrovský tablet, že všetko musím cez neho robiť. Mám tu samostatný panel klimatizácie, kopu úložných priestorov, prehľadné intuitívne ovládanie. A hlavne tieto dve obrovské pádla. Už len kvôli ním by som si toto auto chcel kúpiť, pretože radiť s nimi je úplná radosť. A keď som pri tej radosti, tak na tomto otočnom ovládači volím režim D. A v ňom auto celé stuhne, doslova sa nasrdí a začne ma kopať, hádzať so mnou, nadávať mi. A ja to chcem, ja to tak mám proste rád. V tomto je tá Alfa úžasná, že to slovíčko vášeň, tu budete mať na jazyku v takmer každej zákrute a jej čitateľnosť, ja to proste nepoberám. Áno, už sa potom dostávame na limity trakcie a začne mi nedotáčavý, ale neustále viem, čo sa tu deje. Neustále viem, čo robia predné kolesa, čo robia zadné kolesa, kedy už útočím na ten limit. 8-stupňový automat od spoločnosti ZF je nádherne poslušný. Každú vec, ktorú mu poviem tým padlami v momente urobiť, nie je tu nejaké zaváhanie, že fakt chceš podradiť, že to už je trošku také, Mišo, že nenaháňaj sa toľko. Nie, tu proste podradí. Poď. To auto chce ísť a je to fantastické, akým spôsobom. A nepoberám, že pod kapotou je proste 2.2-kový diesel, čo priznajme si, nie je úplne taký ten alfa motor. Asi by ste tu radšej chceli ten benzínový štvorvalec s výkonom 280 koní, alebo prípadne rovno tú verziu s tým štvorlístkom. A treba úprimne priznať, že výkon toho diesla 210 koní a 470 Nm, tak konkurencia vie ponúknuť oveľa silnejšie dieselové agregáty. Lenže toto nie je určené na to, aby ste s tým autom chodili nejaké brutálne tempo alebo niečo. Dieselovú Alfa Romeo Giulia si kúpite z jediného dôvodu, a to z toho, že veľa cestujete. A nechcete byť taký ten prvoplánový biznismen, ktorý si hneď kúpi auto s hviezdou, s vrtulou alebo štyrmi kruhmi, ale práve naopak,
chcete všetkým ukázať, že proste vy radi jazdíte. A pri tomto sadomaso zážitku z jazdy som aj rád, že je tu pohon všetkých štyroch kolies Q4, pretože ten rozdeľuje výkon v pomere 50 na 50 a dokáže teda poslať až 50% výkonu na prednú alebo zadnú nápravu v ktoromkoľvek momente. Tie rozhodnutia sú naozaj na úrovni milisekúnd. A tuto máme takú krásnu prehádzovačku, kde teraz keď pridám, tak trakcia a aj som cítil, ako auto začalo byť nedotáčavé, tak hneď sa poslal výkon dozadu a nádherne sme sa z tej zákruty dostali. A to, jak tá prevodovka kope, to je extrém. Tu máme ďalší vracák, pridávam na výjazde a nič, žiadna zbytočná strata, preklzovanie alebo hocičo podobné. Proste ide, nájde si to tempo, tú trakciu, tú prilnavosť a drží. A táto sebaistota je ďalšia ohromná výhoda Julie v porovnaní s konkurenciou, pretože neviem si úprimne predstaviť iný dieselák, inak, ktorý by mal napríklad, že karbón použitý na hnacom riadeli. Proste toto je úplne obyčajné auto. Toto je obyčajná Julia. A je tu karbón na hnacom riadeli. To auto kričí, aby ste s ním jazdili, aby ste ho brali do tých zákrut, aby ste sa s ním zabávali. Pretože nemôžete tu chcieť nejaké vymoženosti technologické a podobné. Toto je taký ten analogový zážitok, ktorý nám bude čím ďalej tým viacej vzácny a preto by sme si ho mali užívať ešte, kým je tu a v najlepšej kondícii, v akej kedy bol. Čo? Stabilizáciu mi nevypneš? Vypadni do z môjho auta! Dlho som sa zamýšľal nad tým, že ako vlastne tú Juliu nejakým spôsobom opísať. No a potom mi to konečne došlo. Predstavte si, že jej konkurenti sú taký idylický vzťah, kde všetko funguje, nehádate sa, len keď príde na tú vášeň, no tak neiskrí to tak, ako by mohlo. Za to Julia je zmia, s ktorou sa budete hádať, ktorú budete miestami nenávidieť, ale keď príde na tie prejavy lásky, tak s nikým iným ich nezažijete intenzívnejšie, než práve s ňou. No s takýmto poetickým záverom môžeme dnešné video ukončiť. Ďakujem, že ste ho sledovali. Ak sa vám páčilo, určite dajte like a odber nášmu kanálu. No a ja sa s vami vidím na budúce. Čau.